Ako sa vám zmenil život po Game of Thrones? Či teda to niečo pre vás znamenalo v tej kariére, že či prišli nejaké väčšie ponuky, alebo proste čo sa stalo potom? No ešte sa neskončil Game of Thrones, ešte bol jeden diel, takže ešte nemôžeme povedať. Čo sa zmenilo? Nie, môj život ide tak ďalej, jak bol predtým. Čakám na nejakú ponuku, na nejaký film. Ja som vlastne naskočil na ďalší film, ktorý točím v Budapešti teraz, na toho Zaklináča, a ako choreograf, ale nemám pocit, že by sa mi zmenil moje kariére. Skore by som povedal tá propagácia novinári, otázky a návštevy fanúšikov. Čiže zatiaľ neprišla si taká ešte veľká ponuka? A ja ani neočakávam veľkú ponuku. Ja som už veľakrát zdôrazňoval som, že som hlavne kaskadér a choreograf. A vlastne to herectvo je vlastne taká čerešnička na tom dorte. Takže ona sa vyskytla, ja som ju chytil, tú šancu. A keď bude niekedy v budúcnosti ďalšia čerešnička, tak prečo ne? Ale viac menej sa zameriavam smer choreograf, ako herectvo vždy bolo pomimo. Keď sme práve teda pri tom, že ste kaskadér, čo sa týka možno práve teda nakrúcania scén v Game of Thrones, tam teda bolo veľa tých rôznych bitiek a podobných. Bolo možno niečo aj také, že nebezpečné, lebo myslím, že tá posledná scéna s tou Ariou, ona tam tak na vás priskočila, že bolo možno práve toto niečo najťažšie, alebo teda ako by ste to zhodnotili, čo bolo ťažké? Nebolo to najťažšie, boli tam ťažšie scény, ale toto bolo také špecifické, lebo sme boli iba my dvaja na placi a ja som mal chytiť pod krk, ona musela skočiť skoro, bola na tých hlankách, raz skákala z platformy, raz visela v lufte a inú spustili na mňa, takže robili niekoľko možností, opakovalo sa to snáď viac ako 15 krát a pokaždé som musel správny čas sa otočiť, správny čas ju chytiť po ten krk, takže som sa niekedy bál, aby som jej náhodou neublížil, pretože predsa to je len rana, šupa. Ten nočný král potom teda iba jednu ranu dostal, teda sa rozplynul a možno to bolo pre mnohých aj taký prekvapivý ten záver, že celou tou sériou od prvej časti, alebo prvej scény, prvej časti, prvej série sa teda hovorilo alebo ukazovalo, že nejakí mŕtvi, ktorí vstávajú, bude vojna živých proti mŕtvych a že ako keby to bolo niečo proste, čo je dôležitejšie ako všetky ostatné ľudské problémy sveta a zrazu prišiel iba taký koniec. Ten záver nebol aj možno pre vás prekvapivý, že čo možno na to hovoriť? Nebol, pretože to je Game of Thrones, to je o tom, o tých prekvapeniach, o tých šokoch. Samozrejme, očakával sa aj negatívne a aj pozitívne reakcie. A keď som čítal scenár a videl som, tak som si najprv povedal, že prečo takto, prečo nejak. Ale potom, keď som si to tak preberal v hlave niekoľko krát, prečo nie ísť tou jednoduchšou cestou a urobiť tým ľuďom šok, proste ich pripraviť na to. A videli sa reakcie na YouTube ľudí, ktorí proste vyskakovali v tých baroch zo stoličiek a tešili sa, aké by niekto dal gól. Takže sa hovorím, je tam možno, že z ďalších 100 000 ľudí, čo s tým nesúhlasí, ale je tam ďalších niekoľko milión, čo s tým súhlasí. Áno, vznikla aj taká petícia, teda, že tá 8. séria, že by sa mala pretočiť a že možno to nie je to, čo fanúšikovia očakávali, ale zrejme to vyplýva z toho, že mali veľké očakávania. Keď máte veľké očakávanie, môže prísť aj veľké sklamanie. Možno vy sa ako pozeráte na tú kritiku tej 8. série? Keď si to pozriete, tak vlastne celý ten príbeh tých rodín, keď si pozrite do histórie Európy, európskych kráľovských rodín alebo tých šlachtických rodov, jak sa medzi sebou navzájom likvidovali, tak to je niečo také podobné. A oni vlastne ukázali tú šokujúcu stránku našej povahy ľudskej, že vlastne všetci čakáme, že zlý je niekto iný, ale svojím spôsobom zlí sme my. Night King má len jednu cestu, zlú. Ale my ľudia máme dve cesty, buď dobrú alebo zlú. A nech nehodí kameňom ten, kto, viete, ak je to v Biblii. A vlastne každý človek svojím spôsobom má nejaké zlo v sebe. A ja si myslím, že oni trošku cieľavedomé, tí scenaristi išli k tomu, ale oni už aj predtým dávali najavo, že tá Daenerys je dcéra šialeného kráľa.
keď si pozriete jej povahu počas celej tej histórie, počas tých dielov, ona není úplne dobrý človek. Ona je taká pyšná princezná, ktorá snažila sa pomôcť dobrým, ale niekedy je cestou zlou. Nebola ona úplne, osobne si myslím. A potom zasa je tam tá Cersei, ktorá urobila strašne veľa zlého a na konci vidíme, jak vlastne je tam štipka niečoho ľudského v nej. Áno, trebárs. Takže to ľudí to trošku to zobralo, že prečo oni ju nechceli zabiť. Oni radšej by boli ľudia spokojní, keby utekla. Lenže potom by museli natočiť story, kde je. Takže oni to by rýchle zlikvidovali, aby nemuseli sa s tým zaoberať potom neskôršie. Ešte očakávame reakcie po poslednom dieli. Takže to bude zaujímavé. Čiže ešte bude väčšie prekvapenie? Uvidíte. A čo možno vaši herecky kolegovia hovorili na to, ako teda sa to celé vyvinulo, ako sa to celé skončilo, ako to dopadlo? Ktorí herecky kolegovia, ako myslíte? Z ostatných hercov z Game of Thrones. Nie, ja som sa s nimi nerozprával. Ja som v podstate bol taký separát od nich. Ja som vlastne patril do toho kaskaderského týmu. Človek, ktorý hral tú jednu zlú postavu, takže ja som nepatril medzi úplne tých vyvolených, ktorí na začiatku prvého dňa týždňa sa všetci stretli za jedným stolom a čítali si scénar. A vlastne tie scenári potom sa zobrali a sa zlikvidovali, aby sa nedostali von niekde. Takže ja som nebol úplne ten, ktorý patril medzi nich ako... Dokonca niektorí nevedeli, že som Night King a ja som ich trénoval. Aha. Čo sa týka teda Game of Thrones, tak bol už ohlásený nejaký prequel, teda že by sa malo zase robiť niečo, čo bolo ešte pred tým, čo sme už videli v týchto 8 sériách. Boli ste oslovení, alebo viete si predstaviť, že by ste spolupracovali aj na niečom takomto? Nemôžem ohľadne tohoto povedať absolútne nič. Aká je možno vaša obľúbená séria alebo postava z Game of Thrones? Tyrion Lannister, ten je obľúbený, pretože on je taký prirodzený, rád si dá dobré víno červené, veľa pekných žien okolo neho je a je veselý, vtipný a pritom není veselý a vtipný, je proste taký normálny. Tá postava sa mi páči. Možno v akom pomere ste to boli vy a možno v akom pomere to bol trik alebo počítač, že neviem, tie scény na drakovi alebo niektoré možno také, ktoré bolo treba dorobiť? My sme vlastne všetko, čo sedím na drakovi, tak vlastne sedím na drakovi. To je taký chrbát obrovský na takých 4 teleskopických perách, ktoré sa pohybujú doprava, doľava, hore, dole. Takže som reálne lietal na takom veľkom drakovi. A čo sa týka mojej postavy a tie masky a toto, tak moju masku vlastne nedorábali už nejak počítačovo. Proste ju nehali tak, jak bola. Možno, že trošku v niektorých dieloch sa mi nepáči, možno, že urobili moc tmavé oči ako a možno, že sa moc nepohrali s očami tiež ako duhovkami, ale keďže ja som prebral herectvo po Richard Brake, on bol v 4. 5. dieli, ja som bol 6, 7, 8, tak keď vidíte tu jeho scénu, keď dvíhate ruky a všetky dvíha tých prvých mŕtvych v tom dieli Hardhome, tak on bol počítač dorobený. On sa leskne trošku, tie osne sa mu lesknú a je trošku črty ma dorobené. U mňa bola len maska, mňa nedorábali. A ako k tomu teda došlo, že nakoniec ste to boli vy? Taký nejaký príbeh, keby ste nám ešte povedali? Neviem vám povedať. Neviem. Ja som si zahral v 5. diele toho herca, čo bojuje, ten ex-Skywalker, ktorý bojuje proti Jonovi Snowovi. On ho potom zabije na konci, ako roztriešti ho na kusky ľadu. To som ja. Ďakujem, že tej postave režiséri sa rozhodli ho preobsadiť, ale počul som, že problém bol aj niekde inde, že on mal problémy s očami, lebo tam máte silné šošovky, vám dávajú
nie sú tenké a dokonca dve vrstvy sa dávajú a není to nič príjemné to mať 10 hodín. Každé 3 hodiny musíte mať pauzu a dávajú vám to dole, ak vám to dávajú zase späť, zase to je to zase veľká bolesť, ako není to nič príjemné. Takže môže, tam bol ten dôvod, môže bol dôvod ten, že mal inú dôležitejšiu a lepšiu postavu v nejakom inom filme, alebo on si tedy myslel, pretože do tej piatej časti tá postava nebola nejako rozohratá moc, len sa o ňom hovorilo. A neskôršie. A o tom neviem vám povedať dôvod. A vy ste čítali aj tie knihy? Nie. Nemám. Máte toho veľa, že? Ne, tak človek robí a keď príde domov, tak je rád, že je doma a venuje sa svojim koníčkom a rád si prečítam nejakú detektívku alebo nejaký takýto. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor.